Pozdravujeme vás z Dora Gallery v Banskej Bystrici. Tento krásny priestor Banskobystrickej súkromnej galérie sa stane v nasledujúcom období dejiskom našich rozhovorov s umelcami. Naše prvé dnešné stretnutie bude venované rozhovoru s umelcom, s Marekom Novotňákom z Banskej Bystrice. Diela, ktoré tu máme možnosť vidieť, sú všetky z vašej dielne, zišli spod vašich rúk. Takže Marek Novotňák, človek pracujúci s keramikou. Sedí to? Sedí to, presne tak, áno. Kedy sa tento príbeh začal? No začal sa od detstva už. Ja som poprvýkrát zobral hlinu, ešte keď som bol dieťa, som mohol mať 11-12 rokov. Vtedy som skúšal imitovať takú pravekú keramiku, také praveké hrnčeky, praveké nádobky nejaké, praveké korálky. A to som skúsil vypáliť v pahrebe iba takto niekde vonku na záhrade. Tak vtedy to začalo takto. Deti, keď skúšajú pracovať s hlinou, keď skúšajú pracovať s nejakými materiálmi, vždy to má nejaký význam, vždy to má nejaký cieľ. Vo vašom prípade to bola práve tá hlina? Neskúšali ste niečo kresliť alebo niečo iné modelovať? Alebo prešli ste si všetkými tými fázami, tak ako každé normálne dieťa? Prešiel som si všetkými fázami, ja som kreslím doteraz, malujem a bola to len nejaká súčasť, nejaká pridané niečo k tomuto experiment, skúsim to aj toto, aj skúsim to vyrobiť aj takýmto spôsobom niečo. Tak to bola taká skúška. A ostalo mi to. Robím to dodnes. No. Ale nerobíte len keramiku, viem, že pracujete aj s inými druhmi umenia. V každom prípade tieto diela, ktoré tu máme možnosť vidieť, sú naozaj každé veľmi svojrázne, každé unikátne. V každom prípade ale, keď sa povie keramika, tak ako ste mi to aj vy prezradili a možno máte taký ten svoj vlastný súkromný prieskum, že 9 z 10 opýtaných by pri slove keramika asi si nepredstavilo diela, ako tu máme dnes. Možno to každý pojme tak trošku z toho tradičnejšieho pohľadu. V každom prípade tieto vaše diela sú, môžem to tak povedať, že jedno krajšie ako druhé, aj keď každé nesie nejaké posolstvo, každé má nejakú hĺbku a na každom asi vidieť trošku inú tú etapu toho vášho výtvarného vývoja. Takže kedy ste sa dostali práve do tejto formy? Viem, že keramike sa venujete už 15 rokov. Vnímať tu tie etapy vývoja pri práci s keramikou, pri týchto dielach? Je to viditeľné, určite áno. Ja si myslím, že to musí byť viditeľné. Nemôžeme predsa robiť stále do nekonečna to isté. Tú istú jednu vec to sa asi nedá. Musí to byť viditeľné. A je dobre, keď je to viditeľné, že sa to tak nejako mení, že sa tu tam dejú nejaké veci inak a že sa ten autor vyvíja, alebo čo aj naopak cúva. Neviem. No ale musí to byť viditeľné, určite áno. Vždycky sú také obdobie, ja to mám, neviem povedať rok, ale viem povedať nejaké to obdobie, že hľadanie niečoho, to bolo obdobie, alebo naopak obdobie ničenia niečoho, že som to namiesto tej hliny, namiesto toho, že by som to tvoril, ja som to trhal, ničil a naspäť spájal a zase ničil. Takže to boli také obdobia, vždycky je to také nejaké. Vy ste sa mi priznali, že vaše diela majú vo svojich súkromných zbierkach majitelia v Rakúsku, v Španielsku, vo Veľkej Británii, ale bol trošku problém zostaviť výstavu aj v týchto priestoroch, práve preto, že nevždy bolo dostatok diel. To znamená, že tí majitelia tých diel sú takí nedočkaví, aby sa dočkali niečo z vašej dielne, alebo naopak vždy to rozdáte, alebo prečo bol ten problém zostaviť tie diela? Problém zostaviť, urobiť výstavu bol v tom, že ja som presne buď tie diela rozdal, alebo predal. Pracujem s internetom, takže vlastne tak to bolo nejako v ponuke na internete vždycky sa niečo predalo, vždycky sa niekomu som daroval. Takže bolo problém dať veci dokopy, aby sa bolo čo vystavovať. Aby sme neskončili pri tom, že tu máme 5-6 vecí. Často sa mi stáva, že mám návštevu nejakú, alebo prichádzajú známi. Ty tu dokopy nič nemáš, keď to takto zoberie. Ja som si myslel, že tu budeš mať 100, 200, že máme ešte ho vyberať. Hovorím, no ale je tam nejaký kolobek, že sa to mení, že sa to stále staré odchádzajú, nové prichádzajú. A museli sme si dať takú nejakú hrádzu, že teda koniec skončíme a dáme tie veci nejako dokopy, aby sme mali čo vystaviť, aby sme skončili na jednej poličke. Ja si myslím, že tá kolekcia sa veľmi vydarila. Naozaj aj z hľadiska toho časového úseku, tých 15 rokov mapujú tu tie jednotlivé diela a aj na prvý pohľad je možné identifikovať tie jednotlivé časové fázy. Skúsme si ich teda rozobrať. 15 rokov už je nejaká tá doba, takže ktoré tie diela sú z akého obdobia a čím vás to inšpirovalo? Lebo keď sa človek na to pozrie, môže mať predstavu o tom, čo všetko bolo na začiatku, čo bol ten inšpiračný moment, ale ako to vnímate vy? U mňa je to
ťažko sa vysvetľuje, čo ma inšpiruje, pretože, nie že by to bolo zložité, ale mnohí ľudia to nechápu. Naša predstava, drvia väčšiny ľudí predstava je, že vidíte nejaký strom, alebo vidíte nejaký dom a to vás inšpiruje, vidíte ženu a to vás inšpiruje a tak ďalej. Mne stačí kúsok odštiepnutej hrdze na smetnom koši, alebo stĺp neónový nejaký a 100-krát premaľovaný nejakou farbou, odlupovaná farba. Vy sa na to pozriete a vidíte tam tie vrstvy a to vo vás niečo vyvolá. Tak v mojom prípade to vyvolá niečo vo mne a už potom to už ide mám to v hlave a s tým nejako pracujem a toto by som chcel takto úžasná. Pre mňa je úžasná galéria múriky a vonkajšie steny domov. Ten meter od zeme, kde to pije a saje a tamto všelijako kvitne a neviem, čo všetko sa tam deje. To je abstraktná galéria, neuveriteľná galéria pre mňa. No. Takže to je ťažko vysvetliť mnohým ľuďom, že čo ma takto konkrétne inšpirovať. Oni to nechápu. Pri pohľade na niektoré vaše diela je zjavné, že máte záujem vnímať veci pod povrchom. Že samozrejme inšpiruje vás to, čo je na prvý pohľad viditeľné, ale zároveň túžite preniknúť pod povrch. Koniec koncov niektoré z tých citátov, ktoré máte zverejnené aj na svojej oficiálnej webovej stránke, hovoria o tom, že odhalené, odkryté, dostáva sa na svetlo sveta niečo z hlbín. Je to ten inšpiračný zdroj, alebo jeden z tých inšpiračných zdrojov, o ktorých sme hovorili? Áno. A tak z hlbín, aj z mojich hlbín, aj z hlbín tej hliny, lebo mne príde, hlina je neskutočne vďačný materiál, taký tvárny, podajný. On odpúšťa chyby. Odpúšťa chyby? Áno, vy môžete, keď sa vám niečo nedarí, tak to prerobte, dajte to dole znova, odtrhnite. Drevo vám také možno zase nedá, keď to raz zle odštiepite, zle održete, už tam nie je kameň, to isté. Hlina vám dáva možnosti, on je milostný materiál a mne príde taká nedocenená pri našej tvorbe, lebo skončíme väčšinou pri tej placke nejakej. A to by mal byť začiatok. A mne to bolo málo vždycky, že keď skončíme pri nejakých týchto nádobkách, iba takýchto jednoduchých, tak mne to prišlo také pre tú hlinu nedôstojné alebo nedocenené tej hliny. Tak som to začal trhať, sekať, tvarovať to nejak inak, znova spájať, aby sa tam niečo dialo s tou hlinou. Ona mi dáva neskutočné možnosti a prišlo mi to smutné, že sú také zabudnuté. 90 ľudí, keď sme začínali s tými 90, tak 90 ľudí napríklad skončí pri tej placke, čo trvá 5 minút a čaká na glazúru. Otázka vždycky 90 ľudí je, kedy budeme glazovať. Skúsme z tej hliny niečo spraviť. Ja už mám takú myštičku, kedy budeme glazovať. No, takže chcel by som svojím spôsobom nejakým ambasádorom hliny alebo nejakým veľvyslancom hliny a ukázať možnosť, že s tou hlinou sa dá robiť neuveriteľné veci, len musíme to urobiť. Viacero dverí sme tak povediac otvorili, dostaneme sa do každého z nich, alebo do každého toho priestoru, ktorý ste naznačili. Čo ma zaujíma je kombinácia materiálov, pretože aj na niektorých z vašich diel je to zjavné. To znamená, tá hlina, tak ako ste povedali, je to nesmierne tvárny materiál, ktorý aj odpúšťa chyby, ale zároveň vytvára obrovský priestor na kombináciu s inými druhmi materiálov. Hovoríme chvíľku o tejto téme. Aj to ma láka, skúšam to, experimentujem s tým. Drevo, sklo, kameň, betón som skúšal. Kombinácia hliny s inými materiálmi, pretože pred pár dňami som čítal jeden koment jedného práve keramikára nejakého zahraničného, v angličtine to bol. On vravel, že kombinácia hliny s hlinou, rôzne druhy hliny nie je veľmi doporučená s tým takým verejnou mienkou keramikárov. A on to robí, teda skúša, experimentuje, aby ukázal, že sa to dá. A presne si hovorím, a ja súhlasím s tým názorom, že kombinácia tých materiálov, ono sa to dá. No musíte skúšať, musíte to nejako premýšľať nad tým, nejako to urobiť, vymyslieť to, nejako realizovať to, aby to ste ukázali, že sa to dá. No a tá kombinácia dreva, či skla, je vlastne ukážkou toho, že sa to dá aj takto, tá hlina skombinovať s iným materiálom. Vrátim sa opäť k tej 15-ročnej tvorbe, lebo naozaj to je dlhé obdobie, počas ktorého ten autor dozrieva, počas ktorého sa vyvíja, počas ktorého možno aj pri takej tej odbočke na nejakú tú slepú uličku sa opäť vráti a skúsi iným spôsobom tvoriť a počúvať tie múzy. Takže boli takéto pokusy, ktoré sa ukázali počas toho procesu tvorby ako neúspešné a vrátili ste sa sám k sebe? Určite áno.
Ja som s humorom som tak trošku žartoval, že ja som plnil smetné koše niekedy. Áno, že som to potreboval. Toto sa mi nepodarilo. Nepodarilo sa mi, či už tie glazúry sa mi niečo nedarilo, keď som kombinoval nejaké veci. Výpaly sa mi niektoré nedarili, keď som kombinoval. Bolo to veľa vecí, ktoré končia v smetnom koši, alebo niekde v regáli, iba takto založené. Sa dá na nich prach už 15 rokov. Len ako taká spomienka, že pozri, ako ti to nešlo. No, takže je takých veľa nepokojov. To znamená, že sú artefakty, ktoré jednoducho neuzrú svetlo sveta ako to umelecké dielo, pretože tam už nie je cesty k tomu, aby ste to nejako opravili? Alebo to odložím. Ja som taký, čo to odloží niekam do toho regálu a vrácia sa to. Beriem to, o 6 rokov to zoberiem do ruky a mám nejaký nápad, niečo s tým spravím a ako by som to inak. A zase to naspäť vrátim, lebo nie. A potom sa zase o ďalšie 3 roky k tomu vrátim a vtedy to dám, napríklad dokončím to nejako, lebo musel som prejsť tým vývojom nejaký, musel som mať nejaké už iné vedomosti alebo iný pohľad na to, alebo inak sa k tomu postaviť, aby som to mohol dokončiť napríklad. Vtedy to pocit poviem, vynikajúce, že som to nevyhodil, ale že som si to nechal tu a teraz som spokojný s tým, ako to je. Iný aspekt, cez ktorý by sme sa mohli pozrieť na tú vašu tvorbu, je to, že viem, že pôsobíte aj ako pedagóg, venujete sa deťom na 1. stupni základných škôl, pracujete s nimi, pomáhate im pri práci s materiálom, pri práci s hlinou. Keby ste sa sám na seba pozreli ako pedagóg za to 15-ročné pôsobenie, na čo ste najviac hrdí? V čom ste urobili naozaj ten najväčší umelecký progres z vášho pohľadu? Mňa totižto, tam pri práci s deťmi je strašne dôležitá tá jemná motorika. Teda pre tie deti, rozvoj tej jemnej motoriky pri práci s hlinou, ale pre mňa je najdôležitejšie, alebo najzaujímavejšie je sledovať ten spôsob myslenia tých detí. Lebo my si to zjednodušia, myslíme si, že to je také hranie sa, play with clay, hranie sa, tak sa hrátkate. To je ten proces výroby, keď niečo robíte, keď robíte 3D objekt, vstupujete do priestoru nejako, tak je trošku zložitejšie, že tam potrebuje aj fyziku, aj matematiku, aj zistiť, či to uniesie to celé a tak ďalej. A dávať tým deťom otázky, prečo si myslíš, ja si myslím, že to nebude držať. Prečo ti to hovorím, prečo si myslíš, že som to povedal. A sledovať, ako tam v tej hlave sa to niečo deje a keď to oni začnú riešiť už sami, že ja už nemusím nič vysvetľovať, že už ja nemusím nič hovoriť, tak to je úžasné potom. Potom už iba takto sledovať to, ako to tam ide. A už sa to tam niečo deje, už im to dochádza tým niečo, tak toto je úžasné sledovať. Ja som teraz naposledy čítal, pred 2 dňami Daniel Hevier napísal niekde na internete, že byť učiteľom dáva človeku možnosť byť pri stvorení sveta. Nemyslím tu priamo hlinu ako nejaký Adam a Eva, vymodelovanie z hliny, ale myslím pri tom kreovaní tých detí, ktoré to budú tvoriť, to budú správať takéto veci okolo toho, takže dáva tú možnosť tým ľuďom, aby boli učiteľia, sú pri tom stvorení toho budúceho sveta. No. A to je fantastický pocit asi. To je najlepší pocit, čo tam ja mám. No. Iný uhol pohľadu, ktorý by sme mohli zvoliť pri pohľade na vašu tvorbu, je farebnosť, pretože ten tvar je zjavný, je zrejmý, naozaj tá inšpirácia je tam rôznorodá, ale pokiaľ ide o farebnosť, tiež je to rozdelené na obdobia, to znamená, ten tvar si vyžiada istú farebnosť, alebo naopak je to úplne jedno, z akého obdobia by sme sledovali tie vaše diela. Ste verní nejakej tej farebnej škále? Určite som verný a je to poznať aj na tých obdobiach, presne ako viete, že tam je určitá glazúra alebo určitá farba, ktorá proste jednoducho nedokážem to inak urobiť len tak, ako to je ten odtieň bronzovej a kombinácia čiernej a zlatej, alebo čo je bronzovej a zlatej, že to, neviem si to predstaviť inak. Neviem to urobiť. Nedokážem robiť na požiadavku nejakú, aby som si to predstavoval takto v modrej a tu na žltá, to by som nedokázal. Ja to neviem, lebo ja som tým nie som spokojný sám. To vyhodnotím, že to mne sa nepáči, tá kombinácia farieb, to sa musí páčiť mne. Potom to môžem ponúkať niekomu inému. A je pravda, že každé z vašich diel alebo pri každom z vašich diel absentuje názov, to znamená, majú len isté, nazvem to, katalógové čísla. Bojíte sa dať tým dielam nejaký ten názov, alebo naopak čakáte, že ten, kto si to dielo vezme, kto ho od vás buď kúpi, alebo komu ho venujete, že ten tomu dielu venuje názov? Prečo je to takto? Ja nepotrebujem názov. Ja sa na to pozriem a nepotrebujem vedieť, ako sa to volá. Mne sa to páči, alebo sa mi to nepáči. Nejak to na mňa pôsobí, vplýva na to. Zaujme ma to. Nemusí sa mi to páčiť, ale zaujme ma to. Je to zaujímavé. Toto je nezvyčajné. Nepotrebujem vedieť, ako sa to volá. Nikdy som sa nepýtal, ako sa to volá. Tak preto nedávam. Skúšal som to, z začiatku som to robil, hlavne keď som
predáva na internete, že tam musíte mať nejaký ten názov, ale bolo to pre mňa trápenie. Často som si hovoril, ako to nazvem. A zistím, že sedím pri tom, premýšľam tam 15 minút, ako to mám nazvať. A to nechcem. Nechcem trápiť sa nad tým, ako chcem sa kochať, pozerať sa na to, aby to bolo, aby som mal z toho radosť, nie aby som mal z toho trápenie práve takýmto vecom. Je Marek Novotňák disciplinovaný autor? To znamená, máte presne vymedzené časy, kedy viete, že potrebujete tvoriť, alebo naopak čakáte na inšpiráciu tak dlho, ako je potrebné? On je disciplinovaný autor, pretože musí byť disciplinovaný. Niekedy si to vyžaduje tá hlina, keď niečo nadpájam, kombinujem, tak sa k tomu musím vrátiť, musím to nechať tak stiahnuť, skožovať tú hlinu, aby uniesla ďalšiu vrstvu. Tak sa musím vrátiť, aj keď nechcem, o 3 hodiny, o 4 hodiny, o 5 hodín. A to jedno, či to je o 1 v noci, alebo o polnoci, tak sa tam musím vrátiť a musím tam dorobiť to, ostať tam ďalšie 3 hodiny. Takže musím byť disciplinovaný, inak by som ráno, keď to nechám na ráno, už to nie je ono, už je to zosušené, už sa mi to s tým nedá nejako dobre pracovať, už sa mi to nespája dobre. Tak musím byť disciplinovaný. A druhá vec je, ja mám rád taký trošku poriadok vo veciach. To neznamená, že sa to nedá, že tam nie je nejaký špina bordel, ale neviem si predstaviť takúto zablátenosť a takúto zásteru, a zablátené od hlavy po pety, to asi neviem predstaviť. Musí tam byť taký poriadok, musí tam byť. Ja som kedysi videl takého majstra na internete, neviem ani jeho meno, neviem ani jeho tvár, pretože ten záber bol takto po hlavu a on prišiel v bielej košeli, v rifliach, sadol si za kruh, vyhnul si takto rukávy, vytočil na 3 ťahy nejaký čbánik alebo nejakú nádobku, si ja nepamätám, čo to bolo, takto si utrel ruky do handričky, zrohoval si rukávy zapol, postavil sa a odkráčal. Čistá práca. Áno, ja som si povedal, toto ja chcem, nechcem byť takto nejako zaprskaný, zavlátený, ako si drvá väčšina ľudí predstavuje. Ja keď prídem, mám workshopy v školách a drvá väčšina ľudí si predstavuje, že keď ja tam prídem, tam bude blato, špina, igelity musíme naťahať, zabaliť steny. A potom sú prekvapení, že my pracujeme s tou hlinou. Všetci sú čistí, všetci idú domov a deti nemusia mať dokonca zástery, nejaké pláštenky zamotaní lepiacimi páskami. Nič. My ideme čistí domov. Na konci sa umieme, umiadla aj čistá práca. Tak to je pre mnohých ľudí prekvapenie, že sa to dá tak čisto. No. Autor Marek Novotňák, autorské plány, autorské ambície. Čo vidieť na tom horizonte alebo za tým horizontom umelecky vo vašom prípade? No, ja nemám nejaký taký veľký cieľ, že by som... Môj jediný cieľ je pokračovať ďalej. Zajtra niečo, pozajtra niečo, o týždeň. Nemám také veľmi vytýčené. Možno ďalšia výstava. O rok, o 2. Je tá keramická tvorba tá, ktorej chcete zostať verný, alebo skúšať aj iné? Skúšam aj iné. Ja naďalej pracujem aj s farbami, s obrazmi, s kreslením, s rôznymi materiálmi, ale tá keramika mi ostáva. To je hlavné. To je také gro. A to ostatné je už taký doplnok k tomu, keď už si poviem, že toto už mi stačilo, že už som unavený, alebo niečo, tak si zoberiem niečo iné do ruky, ale keramika je hlavná. Ja verím tomu, že v priebehu nášho dnešného rozhovoru sa podarilo aspoň trošku nazrieť pod ten povrch. Ja si dovolím opäť zacitovať tie vaše slová. Odhalené, odkryté na svetle sveta z hlbín zeme, čo v temnote a tichu tam leží, čaká a drieme. Hádam sme aspoň trošku odkryli tú oponu a ponúkli našim divákom, čo to z tej vašej tvorby. V závere mi dovolte zaželať vám hlavne veľa inšpirácie, veľa trpezlivosti, aby vás tá priazeň múz neopúšťala, aby sme sa pri podobnej výstave vašich krásnych diel aj tu v priestoroch Dora Gallery v Banskej Bystrici mohli stretnúť opäť. Ďakujeme za váš čas. Ja ďakujem za pozvanie.